Prajem vám príjemný dobrý deň, vítam vás pri videu, ktoré je zamerané na vysvetlenie kompenzačného plánu marketingu od spoločnosti Empower Network. Takže predstavte si na obrázku tohto usmiatého pána, že to ste vy a vy privediete do obchodu pani Janu, túto slečnu, ktorá je akčnejšia a táto pani privedie do biznisu 11 ľudí. Máme tu vyznačených bielých panáčikov, máme tu vyznačených červených panáčikov. Je to cielenie kvôli rozlíšeniu v províziách. Takže z bielých panáčikov, z priamých obchodných partnerov pani Jany, títo ľudia idú napriamo pani Jane, čiže ona dostáva províziu. Spoločnosť Empower Network vypláca 100% provízie, čiže ako vy, tak pani Jana, tak aj každý obchodný partner, či už je obchodným partnerom alebo či je zákazníkom, si platí mesačne $25 za využívanie tejto blogovacej platformy, a keďže máme 100% provízie, tak tieto provízie idú buď pani Jane alebo idú napriamo vám. Čiže červení panáčikovia sú to ľudia, ktorí idú napriamo vám. V poradí je to číslo 2, číslo 4, číslo 6, číslo 11. Títo ľudia idú priamo na vás a každý si platí $25 mesačne za využívanie tejto platformy a týchto $25 dostávate vy. Čiže ako keby ten človek ich priamo zaplatil vám. V tomto príklade, kde je takáto malinká skupinka ľudí, dostávate 5x $25, čo je pre vás $125, pravidelný mesačný pasívny príjem. Od desiatky v poradí, čiže 11. ide vám, 16. ide vám, čiže každý 5. obchodný partner, ktorého privedie pani Jana, ide vám. Čiže 11 ide vám, 16 ide vám, 21 ide vám, 26 ide vám, 31, 36, 41, 46 a takto môžeme pokračovať kľudne do stovky, čiže 20% ide na vás napriamo. Pozrime sa, ako to bude vyzerať v druhej generácii, čo je druhá generácia pani Jany, ale je to vaša tretia generácia, čiže opätovne tu je vaša pani Jana, je to vaša obchodná partnerka a už sme si vyznačili len výlučne červených panáčikov, ktorí idú napriamo na vás. Bieli obchodní partneri idú na pani Janu, čiže keď biely obchodný partner vytvorí skupinu ľudí, tak táto skupina ľudí ide zase na pani Janu. Čiže z červenej dvojky, z červenej štvorky, šestky a 11 dostávate z ich tímov provízie vy. Čiže červený obchodný partner číslo 2 privedie 3 obchodných partnerov, štvorka privedie 2 obchodných partnerov, šestka je váš zákazník, pretože zákazníkov budete mať veľmi veľa, ktorí nebudú vôbec nikoho registrovať, budú to ľudia, ktorí využívajú produkt len pre svoju potrebu, pre svoj obchod, ale 11 privedie do obchodu 7 ľudí a zase dostávate opätovne z vašej tretej generácie. Z dvojky dostávate z červeného panáčika, čiže dvojka, zo štvorky dostávate z jeho dvojky, šestka sme vraveli, že je zákazník, ale 11 priviedla do obchodu 7 ľudí, čiže dostávate z týchto 7 ľudí z dvojky, štvorky, šesky. Z pani Jany $25, z dvojky 25, 25, zo šesky takisto, z 11 takisto. Z tretej generácie dostávate 25 z dvojky, 25 z dvojky, od 11 dostávate z jej dvojky, z jej štvorky, z jej šesky. Čiže dostávate $250 pri tejto malinkej skupinke ľudí každý mesiac. Pani Jana bola vaša prvá úroveň, toto je vaša druhá úroveň a toto je vaša tretia úroveň. Ako to bude vyzerať v štvrtej úrovni? Opätovne na obrázku sa nachádzate hore vľavo vy.
Toto je vaša kolegyňa, vaša obchodná partnerka pani Jana, ktorá mala 11 priamých ľudí. Z toho ide 2, 4, 6 a 11 na vás. 2 priviedla, ak si spomínate, 3 obchodných partnerov, z toho 2 bieli išli na 2 a 1 červený ide na vás. 4 priviedla do obchodu 2 ľudí, 1 biely išiel na 4, druhý bol červený, ten ide opätovne na vás. 6 bol váš zákazník, ten nepriviedol do obchodu nikoho. A 11 priviedla do obchodu 7 ľudí, z toho boli 3 červení, 2, 4, 6. Povedzme príklad, že z tejto tretej generácie, z tejto tretej úrovne len 2 a len 4 privedie do obchodu ďalších obchodných partnerov. Takže 2 privedie do obchodu 11 obchodných partnerov a 4 privedie do obchodu 11 obchodných partnerov taktiež. Opätovne dostávate z 2, 4, 6, 11. Zo 4 na pravej strane ide 2, 4, 6, 11 na vás. Až by títo obchodní partneri, poviem príklad, 4 mala 30 obchodných partnerov, tak dostávate ďalej zo 16, z 21, z 26, to ide všetko opätovne na vás. Čiže toto, Jana, je vaša prvá úroveň, toto je pre vás vaša druhá úroveň, toto je vaša tretia úroveň a toto je vaša štvrtá úroveň. Ako to bude vyzerať v tomto príklade z finančného hľadiska pre vás, že za pani Janu, za jej každomesačný poplatok, za jej produkt dostávate $25 priamo vy, z druhej generácie dostávate z 2 25, zo 4 25 a takto budeme pokračovať z každého jedného obchodného partnera, ktorý je vyznačený červenou farbou, $25. Takže z tohto demo príkladu dostávate $450 každý mesiac pasívny príjem. Samozrejme, nemáte v tíme len pani Janu, máte tých obchodných partnerov ďaleko viac, ale ako sme vraveli, veľa ľudí sú len zákazníkmi, ktorí využívajú tento produkt pre svoj obchod, takže Jana mala svoju malú skupinku ľudí, potom je tu pán Peter, pani Olga a pán Miroslav. Z pani Jany, z jej týmu máte $450, pán Miroslav má tú skupinku 3-krát väčšiu, čiže máte $1250 z jeho týmu každý mesiac. Z pána Petra má trošku väčšiu skupinku, od pani Jany je to $650 mesačne a z pani Olgy je to $450. Má taktiež rovnakú skupinu ako pani Jana. Samozrejme, týchto obchodných partnerov budete mať do budúcna ďaleko viacej, čiže tento príjem nemusí byť konečný, príjmy môžu byť niekoľkonásobne vyššie. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, vítam vás v spoločnosti Empower Network. Navyše, mimo blogovacej platformy dostávate od nás kompletný servis, dostávate od nás výukové videá v slovenskom jazyku, dostávate od nás SEO programy, dostávate od nás programy, ako robiť správne marketing na Facebooku, taktiež ďalšie podporné školiace produkty, videá. Toto je všetko v hodnote 2000 €, od nás to máte úplne gratis. Takže ja sa teším na vás a vítam vás v našom tíme. Ak sa toto video nachádza na YouTube a chcete priamo začať s nami spolupracovať, pod týmto videom sa nachádza registračný link. Vypísanie registrácie je otázka 2 minút, je to veľmi jednoduché. Ak sa nachádza video na YouTube, na blogu u obchodného partnera, tak nachádza sa pod týmto videom registračné tlačítko, na ktoré keď si kliknete, tak priamo vás to nasmeruje na registračný formulár. Po prípade môžete sa spojiť s človekom, ktorý vám toto video posunul. Na blogu každého kolegu sa nachádza aj kontakt na kolegu, čiže môžete sa spojiť priamo s ním v prípade ďalších vašich otázok. Ja vám prajem všetko dobré
a poďme sa pustiť spoločne do spolupráce. Dovidenia.